Tak vítam vás pri ďalšom pokračovaní môjho podcastu Ratata a dneska s extrémne zaujímavým hosťom, jedným Ivan Mikloš. Dobrý deň. Dobrý deň. Máme tu obrovský zoznam toho, čo všetko ste dosiahli a čo ste, tak ja by som vás predstavil ako v prvom rade športovca, preto ste tu, lyžiara, a asi najznamejšieho ministra z financií v slovenskej vláde. Ja by som to tak definoval. Ale tých tých funkcií je tu o mnoho, o mnoho viac. Čo ste tý, že už mám dosť rokov, takže za celý ten život a človek stihne. <laughs> tak stihli ste ho naozaj, naozaj toho extrémne veľa. Keď už ale tak spomeniem, vlastne vy ste začínali ako minister uh, hodne mladý, nie? To bolo, tuším, tu mám poznamená, dve, 91. 91, ešte, no, hej, krási. už, je to, už je to viac ako 30 rokov, no, takže, hej. Vy ste mali tam, koľko? 30, 30, uh, tak, necelých 31. A ste Tež si že už 30. Ako ste verili, že to dáte ako minister? To a je, to, je zaujímavé, že prečo vlastne, lebo to život je náhoda často. Ja som a. bol poradca pod predsedu vlády Kučera, to bol prvý, to v tej prvej vláde zvolenej, slobodne zvolenej. A potom som sa rýchlo stal generálnym riaditeľom takej sekcie na úrade vlády. A ja som chodil na zasadnutia ešte tej prvej mečerovej vlády ako ten odborný servis. Mm -hmm. Čiže ja som to videl, ako to funguje. Lebo inak keby mi... Takže som videl, že to všetko môže byť minister. <lávajú> Ale keby som nemal túto skúsenosť, tak neviem, či by som sa odvážil. Ale keďže som mal túto skúsenosť, asi rok som tam chodil každý týždeň. na to mečerová prvá vláda, to bolo extrémne zaujímavé. Tak som si no tak keď takýto taký môže byť minister, tak by som to mohol zvládnuť aj ja takže hej? A tak, lebo, čaká, ale... a tak nebolo to jednoduché, to bolo, ale zase to bolo možno aj tým, že tá privatizácia bola úplne nová vec, aj to bolo po 40 rokoch komunizmu, takže nikto s tým nemal skúsenosti. To, to je taká krásna príhoda, keď som stal tým ministrom, tak to, to ne, neexistovalo federálne, to bolo za Československa, ale mm -hmm. neexistovalo federálne len České a Slovenske. A Česi už mali spustenú malú privatizáciu na Slovensku. Ja som, som do toho, lebo ja, ja som nebol od začiatku ministrom, bol predtým z prvej mečerovej vlády Augustín Marian Huska, čiže ja som ho vymenil. No a zistil som, že my sme za Čechmi ďaleko, ďaleko, nešlo to proste. Uh -huh. Tak som sa pozrel, to sa organizovalo po okresoch, okresné privatizačné komisie a zbal som, že okres žiarna Hronom má až 4 krát viac ako priemer ostatných. Tak som si zavolal, to boli okresné privatizačné komisie, to riadili, yeah. tak som si zavolal predsedu okresnej privatizačnej komisie a prišiel chlapec, ktorý mal asi 26-27 rokov, volal sa Ludovít Kaník. <laughs> A, a, ja mu hovorím, že teda, ako to robí, tak mi povedal, že teda má na a tak. A ja mu hovorím, dobre, tak chcete sa stať generálnym rejiteľom sekcie malej prírody. Som, že jasné, dobre, tak sme sa dohodli. A hovorím šéfke úradu, no tak toto je nový generálny rejiteľ. Vtedy neboli konkurzy a také, všetko šup, šup, šup. Toto je nový generálny rejiteľ sekcie, tak vybavte všetky tie náležitosti. Ono, že áno, áno, potom prišla za mnou asi si hodinu hovorí, pán minister, máme problém. Však problém. Na generálneho riaditeľa sekcie je, je minimálna prax 15 rokov. A má 2 roky, alebo 3. A ja hovorím, dobre, tak my nájdete niekoho, kto má 15 ročnú prax s privatizáciou a potom ho najmeme. Tak pochopila nejak sa to vybavilo. Takže, Takže aj preto, že to bola aj? nová agenda, úplne nová, nová vec. Ja vás vnímam teda ako v prvom rade ako pravičiara. Končne sa rozprávam s nejakým pravičiarom. Do teraz Mo... ste mali <laughs> no, teraz som... No ne, nevidel som, lebo teraz myslím pravičiara tak, tak uh, skôr ako pravicová orientácia politiky, lebo dneska je pod tou pravicou sa často skrýva extrémna pravica. Áno, radšej Až hovoríme o, ten... o, o stredopravej orientácii. Tak dobre, stredoprava, stredoprava Ák. orientácia. Uh, toto ma strašne zaujíma. Čo to vlastne keby znamená, ta stredoprava orientácia? Ja by som to pomenoval možno odbornejšie alebo presnejšie, ja sa považujem za klasického liberála. Za klasického liberála, ktorý považuje za dôležité, aby štát robil len to, čo má robiť, aby to robil dobre, aby to bol štíhly, ale efektívny štát. A aby nerobil to, čo nevie robiť dobre, kde mrhá peniazmi, kde bráni ľuďom, aby podnikali, bráni ľuďom, aby sa zamestnali bráni tomu, aby ekonomika bola pružná a konkurencieschopná. Čiže asi tak by som to povedal. No a keďže sme mali vlastne 10 ročia komunizmu, to súvisí s tým, že keď som vlastne po páde komunizmu vš prechádzal všetkými tými reformami, tak u nás bolo, nielen u nás, všade v tých postkomunistických krajinách bolo extrémne dôležité, aby ten štát, ktorý predtým robil všetko, aby sme urobili také reformy, aby štát robil len to, čo má robiť a aby to robil no, dobre a efektívne. to napríklad, mne sa páči, ja hovorím štát je najhorší správca vlastného majetku. Čo vy na to ako... Štátne štáty. V zásade... No veď, no veď aj vďaka vy ste boli tomu, ako v tej privatizácii vďaka... to dneska je ako bohorúhatstvo, keď poviem, že štát nevie spravovať vlastný majetok. Nie, ja som hrdý na to, že Slovensko je zo všetkých postomických krajín máme najmenší podiel verejných, verejného vlastníctva v ekonomike, čiže najmenší podiel štátnych podnikov Vážem. na HDP, áno, spolu s baltskými krajinami, ale my máme najmenej, my máme asi 5%, iba HDP sa tvorí a 5% zamestnancov je zhruba. Zamestnaných z toho podnikateľského sektoru. V štátnych firmách a jasne to ukazujú všetky analýzy, medzinárodné porovnania, že, že súkromné podniky sú efektívnejšie, že v štátnych podnikoch je vyššie, vyššie riziko nielen efektívnosti, nehospodárnosti, ale aj korupcie. Veď vieme, aké Eldorado. Pre oligarchov rôznych, či mečerových alebo ficových štátne podniky boli, a tie, ktoré ostali, vlastne, tak, tak stále sú. Takže v tomto zmysle, áno, je veľmi dôležité, že a to bol jeden z najefektívnejších nástrojov boja proti korupcii, ale tá privatizácia musí byť samozrejme transparentná, otvorená. Hej? Čiže privatizácia nie je tak, ako v 90. rokoch za No dobre, a teraz takú štiplavú otázku. A teraz je pri tej privatizácii, lebo hovoríte, za Mečiara sa to nejakým spôsobom roz... Rozdávalo. Rozdávalo. No a teraz sa to rozdá, povedzme, najznámejší má napadá Rezeš dostal sa k VŽTK. Však to je práve to, o čom no. sa bavíme. Tie 90. No, no, roky, tá divoká, divoká privatizácia. Keď to dostane US Steel, ktorý to síce spravuje dobre, ale výnosy a zisky si bere ako do Ameriky. Alebo to dostane Rezeš, ktorý to viac menej aj tak len ako keby tu rozdá. To znamená, že to, čo zarobí, minie na auta bodyguardov manželky, milenky, ja neviem, čo sa No nie, nie, tak to, čo je lepšie, je evidentné. No je tá fabrika po Rezešovom uh, nazvime to teda riadení a hospodárení v rokoch, ja neviem, 95 až 98 on dostal fabriku, ktorá bola relatívne moderná, konkurencieschopná za 3 alebo 4 roky na pokraj krachu a defaultu. Keď to... sme prišli, no čiže prvá vec je, že ľudia, že nie len, že on uh, sa správal k tej fabrike z hľadiska toho, na čo rozdával peniaze. Ale on tú fabriku vlastne zdastal tak, že všetci ľudia mohli prísť do zamestnanie. A čo sa týka tých zahraničných investorov, ono je to tak, že áno, často si ľudia myslia, že keď niekto sem príde a on má z toho profit, no však inak by som nechodil, keby z toho nemal profit, nie? Jasne. Takže... Takže ľudia si myslia, že to je, z angličtiny sa to hovorí zero-sum game, hra s nulovým koncom, že keď on má nejaký zisk, tak to zároveň pre nás musí znamenať stratu. Ale to tak nie je. To je, v ekonomii platí, môže platiť v ekonomii aj zero-sum game, ale pri dobrých transakciách platí win-win. To máte eh, Volkswagen, iní investory, ale aj privatizácie štátnych podnikov, No ak áno, prišli, zreorganizovali to, zreštrukturalizovali, priniesli know-how, priniesli investície, priniesli prístup na nové trhy. Čiže vytvorili o mnoho viac, ako by sa bolo vytvorilo. Áno, a z toho, čo vytvorili, si berú ten profit, ak si ho chcú brať. Môžu ho aj reinvestovať. Ja, ja, som mal na iné, na iné som naražil, pardon. To je skôr na to, že dobre, keď je dobrý správca, ten rezerv nebol, dajme tomu, správny príklad, ale povedzme nejaký domáci Privatizér, ktorý to sám spravuje, ale výťažky z toho zostávajú naspäť ako keby na Slovensku. Dividenda alebo výnosy alebo požitky, ktoré požíva zo správy a z hospodárania toho nie, majetku. Ale nemusia zostávať na Slovensku. Veď aj domáci investor, keď si vezme dividendy, tak ich môže investovať v zahraničí. Čiže to vôbec tak nie je. To vôbec tak nemusí byť, že ak je to domáci investor, že všetky peniaze musia ostať. Áno, môžu, alebo nemusia. Aj pri zahraničnom investorovi on kľudne môže dividendy reinvestovať, keď vidí, že je dobré podnikateľské prostredie, keď už ten trh pozná, alebo tam investuje. Čiže to sú, to sú také kliše a také mýty, ktoré často veľmi zjednodušene, ale nesprávne si ľudia myslia, že sú tak, ale oni tak nie sú, alebo nemusia byť. Troška to uvoľníme. Uh, už máte nárok na 300 eur mm -hmm. ako dôchodca, mám, mám respektíve dokonca. ako po 60. teda, tak. keď môžeme prezradiť vek. 300 eur hodí sa, nie? Tak je to nezmysel, je to, <laughs> je to, je to, je to hlúpost, pretože ono to dokonca môže byť kontraproduktívne, pretože ja som niekde Čítal alebo počul o takej štúdii, veď aj jedna z vecí, ktorá sa vyčíta tomuto iným atomovkam. a iným atomovkám Igora Matoviča je, že to vôbec nie je podložené žiadnou analýzou a napríklad, že tu neexistuje žiadna analýza alebo prieskum, ako to funguje, ako to motivuje alebo nemotivuje ľudí. Viem napríklad o jednom pokuse, zo Švajčiarska, nie od nás, kde urobili najskôr v nejakej obci alebo regióne, im povedali, že chcú tam umiestniť nejakú likvidáciu odpadu, uskladnenie a likvidáciu odpadu, ktorá mala byť ekologicky priateľská, ale viete, ak je to s odpadom, ľudia väčšinou nechcú. Urobili si. prieskum, že teda, ak by tam umiestnili, ako by to ľudia prijímali. A vychádzalo to tak 50-50. A potom urobili druhý pokus, že dobre, tak aby sme zvýšili, tak vám zaplatíme že zaplatíme vám za to, aby sa toto mohlo umiestniť. A po tomto incentive, po tejto motivácii, no. dopadol peskum tak už len 30% súhlasilo a 70% nesúhlasilo, pretože za tým, za tým šípili niečo nekalé. Aha, keď nám za to chcú platiť, tak asi až také bezpečné to nebude, ako hovorili, že to bude. Viete, tie, tá ľudská, ľudská psychika nie je taká priamočiara a jednostranná, ako si možno Igor Matovič myslí. No, ja, Takže ja sa, som... obávam, ja sa, obávam, ja sa že to nebol dobrý nápad, že na to minieme strašne veľa peniazy a nemusí to... A navyše, keď bude treba ďalšiu, ďalšiu vakcínu, tak čo, budú ľudia automaticky čakať, no tak nám zaplatia najskôr, aby sme... Toto oprieš. je veľký problém. Toto Ešte? je obrovský problém, ktorý ja hovorím, ale ako skôr ma to zaujalo, tak najprv teraz je to 300, hej, úžasné, ale predtým to bolo 500 formou nejakého šrotovného, alebo jak to nazvať, že vlastne po ktorú môžete minúť, z toho zaplatíte DPH, zase sa to naleje niekde do ekonomiky. Ani takéto niečo? Ju, keby to bolo také jednoduché, tak len nalívajme, nalývame, nalývame. Viete, toto to, to, to tak nefunguje, že samozrejme, že štát z toho môže mať nejaký príjem, ale veľa menší, ako má výdavok a zároveň verejné financie sú v takom stave, v akom sú. Keby to bolo len také jednoduché, tak nalívajme, nalívajme, <laughs> otočme. <laughs> Uvolníme kohutiky. Počít, v Amerike to robia, nie? Helikoptermany. Ale keď to robia, do istej miery však už sa aj ukazuje inflácia, ktorá je najvyššia za posledné 10 ročia. A najvyššia Amerika má jednu veľkú, veľkú výhodu, že Amerika je tak silná a konkurencieschopná, veľká ako je, ale ešte väčšia výhoda je, že Amerika má rezervnú menu číslo 1, ktorá je dokonca 70%, ak nie, ak nie viac. Čiže oni si môžu dovoliť veci, ktoré si my zďaleka, zďaleka nemôžeme dovoliť. A nakoniec Amerika je útočisko vždy pri krízach a pri, a pri zlých veciach, kde sa každý vlastne utieka tam. Čiže oni budú vždy mať možnosť požičiavať si najlacnejšie na svete. Mm -hmm. No, tak tých nedobehneme. Mm -hmm. Keby sme sa pridali k Spojeným štátom americkým, pomohlo by nám to? Ako 51. štát? Neďaleko trošku. <laughs> Však, pozrite sa, ani ten Hawaii není ako súčasť kontinentu a je 50. štát. Či ktorý... ne, myslím, že lepšie bude, keď dostaneme v EU. Unii, hej? Mm -hmm. No dobre, tak keď ešte sme pri tých ekonomických témach, ešte ma tak zaujíma taký ten váš životný, tu teda nás ste ako, skončili ako minister a potom ste sa objavili v rôznych funkciách v Ukrajine, alebo na Ukrajine od poradcu, myslím, že ministra, potom poradcu premiéra, bolo to niekoľko funkcií. Čo na to hovoríte? Ako, ako je to na Ukrajine? Hej, dokonca som mal byť, teda ponúkli mi, aby som bol minister financie pod predseda vlády, ale Už to sa, to, to sa mi sa dá. podarilo. No, no, no. Tak a oni mali, oni aj predtým mali, s... A aj predtým mali Američanku, s, ale s ukrajinskými koreňmi ministerku financí a na ministra hospodárstva, ale zase litovčana, ktorý žil na Ukrajine už asi 15 rokov a mal ukrajinskú manželku a rodinu. Čiže dalo, ale, ale bolo by... Je to, je, to nie je normálne. Čiže ale... ja som ich... Preto sme sa nakoniec dohodli to bolo predtým, ako som sa stal poradcom mm -hmm. premiéra. Že, tak som ho presvedčil, že to nie je dobrý nápad, že budem teda akce jeho hlavným ekonomickým poradcom a potom som 3 roky alebo viac, 3,5 a a bolo tým poradcom. Ale ja vás preruším, ja poviem, ako, ja, mne to nepripadá až také, je toto, pokiaľ môže byť Kanadán trénerom slovenského národného týmu, tak prečo nemohol byť Slovák? Lebo ministr... je to iné, lebo minister je politická funkcia. A ministrom... Nemusí byť odborník, ale to sa vždy je. Mení sa to? Nie, už... nie, nie, vždy je minister. Vždy. minister. Minister je politická funkcia a politická funkcia znamená okrem iného komunikovať. Komunikovať s tými voličmi, chodiť do médií, obhajovať tie reformy, hádať sa s opozíciou, mm -hmm. teda bojovať o, o presadenie. A tá komunikácia, viete, keď to robí cudzinec, už samotný fakt, že to robí cudzinec, je taký. Také, a navyše je tam ten jazyk. Ja by som síce mohol chodiť a v ruštine ale nie je to váš materinský jazyk, čiže neviete až tak. tak. to by ste mali Navyše, pol Ukrajiny za Navyše, sebou. Navyše, ruština, ruština, na Ukrajine nie je počí ruština verzia, lebo veľa Ukrajincov má ako materinský jazyk. Ruštinu všetci sú bilingválni, ale predsa len to nie je úradný jazyk. Hej? Čiže, čiže, toto bola, to bol hlavný dôvod, prečo nie len, že ja som sa chvála Bohu nestal tým ministrom, ale prečo som aj nechcel byť tým ministrom, ale na Ukrajine teda. Ale aj hlavný dôvod, prečo si myslím a prečo som aj presadzoval, že ministrami by nemali byť technokrati, ktorí si myslia, no tak my sme odborníci, my ideme teraz niečo odborne vyriešiť, ale my tam nebudeme sa chodiť hádať do médií s opozíciou, to je, to je politika, ja nie som politik, ja som technokrat. No ale to je strašný omyl. Minister je predovšetkým politická funkcia a tá komunikácia, tam politický aspekt tých napríklad reforiem alebo zmien je úplne kľúčový. No dobre, tak uh... Teraz poďme k téme, teda, ako je to na tej Ukrajine? Vyriešené, hotovo? No, nič vyriešené nie je na Ukrajine, ale prvýkrát potom, ako ja som na Ukrajine vlastne, tam bol ten Euromaidan známy v roku 2013 ano. 14 kedy vlastne vyhnali Janukoviča, ktorý bol nielen skorumpovaný, ale chcel priviazať Ukrajinu k Rusku. A potom vlastne nastúpili tie reformné vlády, ktorá už dnes je štvrtá. A odvtedy sa vlastne prvýkrát robia reformy na Ukrajine. Čiže ak, to má, by som to mal veľmi stručne povedať, predtým sa tam vybudoval skorumpovaný oligarchický systém, nefunkčný a od vtedy, od toho roku 2014 sa prvýkrát vlastne ten systém postupne mení na normálne fungujúcu trhovú ekonomiku. Ešte zďaleka nie sú tam, kde by chceli a mali a mohli byť, ale v mnohých oblastiach je tam výrazný, výrazný pokrok. Len na ilustráciu poviem, zavreli zo 180 bank, asi 100 zavreli, vyčistili bankový sektor, tie banky fungovali nielen ako práčky špinových peňazí, ale ako nástroj na vyťahovanie štátnych peňazí do vrecák súkromných vlastníkov tých bank. Čiže makroekonomickú stabilitu nastolili, urobili niektoré reformy ako dôchodková a tak ďalej. Aj korupciu znížili ani nie tak súdnictvom, lebo tam sú stále obrovské problémy súdnictva prokuratúry, ale skôr zúžením priestoru na korupciu, napríklad dereguláciou cien plynu a podobne. Mhm. Uh, ako ste tam zavedli daň? U nás Daňovú reformu sme, tam, sme, robili s ministerkou. Uh, Môžete <laughs> kľudne, kľudne. Uh, ale uh, daňová reforma bola urobená len čiastočná. Ale bola urobená práve vtedy, keď som, keď som prvý rok som tam bol ako poradca ministerky financí. A vtedy, sme, a vtedy sa dosť nechali inšpirovať aj slovenskou reformou, len politika bola tak zložitejšia o dosť. Takže neprešlo to tak, ako ministerka chcela, ako som jej aj radila navrhovala, čiastočne. Tam sa zjednúšili najmä odvody výrazne. Predtým bolo ja neviem, desiatky rôznych sadzieb priemerná sadzba bola 41%. A urobil sa len jedna sadzba a, rá, a zásadne sa znížila na 22%. Čiže to bola taká najdôležitejšia v tej... Takže nemajú lepšie 22. Nie, nie, oni majú, majú 15% daň z príjmov a majú, majú. Korporátnu daň. Orovne. Korporátnu, áno, korporátnu 22, majú tiež, hej? nie, nie, 15, 15. 15? 15 sú, ale, sú lepší. No samozrejme, dneska už je, už je veľa krajín lepších ako my. No, ja tako, keď to tak vezmem, tak vlastne. A lyžuje sa tam mimochodom. Áno, na... je Bukovel. Bukovel, no. Boli ste no. tam? Áno, jasne. Ja nie, ženom. ja nie, ale práve tam pekne. Poďme teraz teda k tomu lyžovaniu, ak ste tak preklopili. Uh, teda ešte stále? Áno, no, no Aj, no, ja som vás videl na Sky Alpoch párkrát, takže aj, aj dole, alebo len šlapete hore? Ja som práve začal so Sky dávno, keď ešte to nebolo také moderné ako teraz a začal som ešte za komunizmu a začal som hlavne preto, že ma strašne vytáčalo stať v radoch a ešte viac ma vytáčalo, keď sa niekto predbiehal v tých radoch, čo bolo dosť teda časté, tak som začal šlapať. Dokonca som začal ešte bez výstroje, lebo vtedy bol aj problém sa dostať k výstroji. Sme v roku 1987 sme štyria boli na no, veľmi divokej skielpoje v Rumúnsku vo Fagaraši, kde sme vlastne aj, aj, aj bývali v stánoch, aj šlapali a jazdili a sami sme tam boli presne, v tých horách. Takže áno, začiatky moje skialpinistické boli dokonca bez skialpinistické výstroje. Potom som sa... Tak psal, aspoň lyže ste stále. mali snadne. nie? No, tak iste, iste Lyže, áno. <laughs> ja lyžujem ja, ja od uh, asi troch rokov, čiže ja, ja lyžujem veľmi rád a, a aj často, aj keď posledný rok ten pandemický som viac skialpoval ako, ako lyžoval no. na vleko. Keď spomínate tú lyžovačku, áno, to je tá povestná lyžovačka na štrbskom plese. E, tam ste tiež boli, e, kde Černák predbehol Zurindu. Nebol som Nie, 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 Ja som inak, ale musím sa pochváliť tým, že som zóny doučil lyžovať, lebo, lebo Mikuláš bol, je a stá, bol a stále je veľký športovec, ale on lyžoval naposledy na lyžiarskom zajazde, teraz neviem, či na základnej, alebo na strednej škole. A potom, keď sme boli vo vláde, tak Migaš bol veľký lyžiar a Migaš chodil, Aha. tam bola tá, tam predseda parlamentu, tam tiež má nejaké zariadenie, my sme chodili do Kamzika v Smokovci, tak pri tej príležitosti hovorím, tak poďme lyžovať. Čo tohle nelyžoval, že nevadí. tak s Mikášom sme ho učili lyžovať a tým, že on ale je športovec, beží tak rýchlo, sa do toho dostal, takže potom začal lyžovať a tam už lyžoval bezomňa, tam, keď sa s tým predbiehal černákom Ja hovorím, to bolo, jak človeče nezlob sa, hej, tak to išiel. zurinda potom ho predbehol, teda ako preskočil ho, Černák, potom Zurinda takto vyhodil Černák a ten sa vrátil do Domčeka. Stále mu nemôže padnúť Česká, aby z Domčeka vyšiel. A majiteľ šachovnice je dnes v Domčeku v dru druhom náhrade. Ja, ja veľmi musím sa priznať, že na vašich zariadeniach veľmi neližujem. Ja na Slovensku, skôr alpujem. Ja chodím, keď sa, keď sa dalo. Teraz som dva ruky nebol, ale ja som chodil na týždeň sa vyližovať do dolomitov talianských. tam som sa vyližoval za týždeň a potom už tu len tak skôr šlapem a lyžujem bez zariadení. Dobre, nevadí, mm. ale ste vítaní samozrejme. Jasné. K tomu predbíhaniu ešte mám takú, tiež takú chulostivú tému napríklad, že my sme, a to teraz, teraz ako keď zase naraz, narážam na to, ako ak som tu vás uviedol ako pravicového alebo liberálne pravicového politika, tak my sme, my sme predbiehanie spoplatnili. Myslíte si, že je to správne? My sme urobili vlastne taký predbiehací lístok. Kto sa to, chce predbiehať. Nie to. Ja viem, sa... ja viem, nie je to no nie správne. Nie je to sociálne správne. Nie, ale... nie, nie sociálne, podľa mňa je sociálne, podľa mňa to svedčí o tom, že to nezvládate. Pretože ak by ste to zvládali, tak by bola kapacita tej vlekovej lanoviek taká. Aká je napríklad dolomitok, kde keď chodím, tak ja tam chodím 20 rokov. A keď som prišiel prvýkrát, tak boli miesta, ktoré boli lieviky, lebo tam je, tam je vždy plno ľudí, hej? Uh -huh. strašne veľa ľudí, len tam je 1200 kilometrov navzájom prepojených lanoviek a vlekov a zjazdoviek. A boli, v prvých rokoch to bolo tak, že boli miesta, kde sa čakalo. Ale vždy, keď som prišiel rok na to, tak tam, kde boli tie liviky, už bola nová sedačka s väčšou kapacitou. A v dolomitoch sa nečaká. Keď sa čaká, tak sa čaká minútu dve. Čiže máte to spraviť tak, aby sa vôbec nečakalo. A nie je tak, že sa čaká a potom tí, ktorí majú viac peniazy, čakať nemusia. Čiže zlé, veľmi zlé. No tak my by sme to spravili, ale viete, čo to treba? Viac vlekov? Toto, keď poviem túto nahlas, tak ako hovoríme, Tatry sú malé, Tatry nemôžu sú Alpy, Tatry musia mať nejaký limitovaný počet. A s tým lekov. aj inak súhlasím. Aj? S tým ja súhlasím. No tak, Dobre, tak ako z toho? Podľa mňa Tatry uh, nemajú na to z hľadiska, z hľadiska proste fyzických dispozícií, aby boli napríklad, napríklad uh, dolomitmi alebo Alpami. A ak by aj mali, ak by sme dokázali, a určite by sme dokázali tam vybojiť, tak by to bola škoda lebo no práve preto, že tie Alpy už sú tak zastávané, ako sú, a ja, ja proti tomu nič nemám, ja to aj využívam, ja som rád, že sú, tak výhoda Tatier by mohla byť, že z by sa, a teraz hovorím o vysokých Tatrách, hej? Čiže ja by som chludne zväčšoval kapacitu z jazdoviek a lanoviek v nízkych Tatrách, prípadne po fatre a niekde, ale vysoké Tatry, keďže sú naozaj minihorami alpského pôvodu, ja by som, ja by som až tak development vo vysokých Tatrách nerobil. Ja by som z nich urobil práve perlu a magnet pre napríklad skry alpinizmus pre napríklad taký typ turistiky a cestovného ruchu, ktorý by nebol až tak komercionalizovaný z hľadiska tohto. A potom by bola väčšia kapacita aj pre našich lyžarov, ktorí nechcú ísť do zahraničia v iných pohoriach, ale vysoké Tatry, tam by som, tam by som e, si myslel, že taký špecifický prístup by mohol byť rozumnejší. No dobré, ale jak chcete, jak chcete, ináč regulovať tých ľudí, keď tam máte záujem tých ľudí, poviete, nebudeme tu chodiť na vlekoch, budeme chodiť len na skialpoch a keď tých ski alpinistov bude tam neskutočne veľa, jak ich chcete regulovať? Ja hovorím, regulácia funguje trhom. Trh je ale regulujte potom tak, že, zvý... že dajte cenu vyššiu pre všetkých, a nie tak, že si môžem kúpiť, že sa predbieham alebo že idem rýchlejšie. Ja viem, že to je znudecnosť, ale podľa mňa to teda systémovo dobré riešenie nie je. Tak aj zvýšili sme cenu. Viete, koľko stojí listok v najvyššej sezóne? Nie, alebo lebo som hovoril, že vás nelížujem. 60 takže... eur. To je veľa. Viete, čo mi na to hovoria? V Rakúsku stojí 55 rem, Presne, keď sa všetci chcete lyžovať 29.12. Tak čo mám robiť? 60... No, tak, ale, tak ale máte tie vyššie ceny nielen vtedy. Vtedy ich máte oveľa vyššie, ale máte ich vysoké. Máme fakt ceny. My sme ja zavedli ja ja to, viem, že máte. vlastne hýbeme sa s cenou tak, ako sú letecké ja viem, že... spoločnosti ja viem, a 29. 60 eur. Ale ľudia sa mi to nie je to veľa, ja vriem, ale 60 eur je pre teba, tuto napísané, už neližuj, už je vás tam dosť. <súť> to neznamená, že mi máš dať 60 eur. Ináč mimochodom tých listkov za 60 eur sa predá pár. Aj, to je doslova úplne také, to je len... Súhlasíte aspoň s tým, však, že to môžeme regulovať cena... cenou? Ale však samozrejme. Konečne samozrejme, však, aspoň niekto sa... to podporil. Ale, ale Preto však, som toho pravičera No však, však ale to... ako inak, ako inak, ako cenou. Hej? No? ako to chcete regulovať podľa farby vetrovky? Ešte sa vrátim tej troška možno politickej téme, lebo tá nám dneska rezonuje. Téma cestovný ruch na kolenách. E, súčasná vláda sa vyjadrila... A teraz už neviem, kto, myslím, že Igor Matovič, že vlastne cestovný ruch tvorí 3% HDP Slovenska, takže toho v princípe nezaujíma, on musí zachraňovať veľké veci, automobilky, ktoré tvoria, ja neviem, 20% HDP, že sa musí venovať tomu, aký je váš názor na takúto, na takúto retoriku. 3% ako vykašleme sa na to, to znamená cestovný ruch ako zdroj príjmov a vôbec ako segment. Hej. Opomenieme, pretože a, je len 3%. A, neviem, neviem, či ho presne interpretujete a citujete, ale to, to, to nie je môj problém. E, e, áno, ni, ni, samozrejme, že 3% HDP e, sú 3% HDP, ale my hovoríme aj o zamestnanosti, hovoríme o vplyve v regiónoch a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ten cestovný ruch je dôležitý, je nesmierne dôležitý a to by sme sa ale potom museli baviť o tom, že aká je celková stratégia tejto vlády s bojom proti pandémii, Aká, je, aká, je, aká či sú zmysluplné alebo, alebo nie, tie opatrenia z hľadiska zatvárania, otvárania a tak ďalej, tak ďalej. Ja si myslím, že celkový ten prístup je veľmi, veľmi nešťastný, zmetočný. Aj to, čo sa, čo sa príjme, nemá často logiku, nie je to dotiahnuté dokonca. Aj to, čo sa príjme, sa nekontroluje, nevinúcuje. Takže v zásade nakoniec nahnevaní sú všetci a aj tí, ktorí by chceli dodržiavať už, už, už nevládzu alebo nevedia, alebo sú so tak znechutení, že neoddržiavajú. Čiže to je, to je, len, ten cestovný ruch je časť samozrejme toho problému. Ale ten spôsob, akým tá celá nešťastná pandémia, ktorá samozrejme je problémom a všade na svete platí, že vláda to má ťažké, keď má zodpovednosť v takých časoch. Hej? A že tá... U nás navyše ešte aj opozícia je, neviem či to nie je unikát sveta, keď, keď opozícia vlastne robí takú politiku antivaxerskú, kedy vlastne ohrozuje najmä svojich voličov na, na živote a tak ďalej. Čiže toto všetko dokopy e, vytvára situáciu, kedy tá vláda má strašne, strašne ťažké. Len žiaľ Bohu, ona tú situáciu robí ešte ťažšou tým, akým spôsobom k tomu pristúpe. A aj čo sa týka tých, tých lockdownov a tých, tých obmedzení, pretože mne sa, mne sa... a to vidno, mám však susedná krajina Rakúsko, ktoré nakoniec má veľmi, veľmi silný, porovnec, no? veľmi silný aj cestovný ruch. Čiže oni, oni to robia podľa mňa oveľa, oveľa lepšie v tom zmysle, že tie pravidlá sú jasné, sú prísnejšie, sú ale aj dodržiavané a vynúcované. Však stačí ísť, ja som bol aj v Rakúsku a inde, no aj, aj, na tom bufete malom, aj vonku vám skontrolujú ten, ten Green Pass, či, či, ste zaočkovaní, alebo, alebo nie, alebo máte test. U nás sa to nekontroluje nikde. Príjmu v tom Rakúsku tak tie opatrenia, aby mohli otvoriť sezónu, pretože vedia, že ľudia vtedy pred Vianocami a cez Vianoce chcú ísť a tak ďalej. Čiže dá sa to robiť inak, dá sa to robiť lepšie a dá sa aj, a malo by sa aj, ak sa teda rozhodneme, že, zaber, že musíme zavrieť, tak by to malo mať logiku, malo by to byť na nevyhnutný čas, ale malo by to byť rovné tak, že to bude prísne dodržiavané, všetci to kontrolované a že budeme kompenzovať. Mňa skôr ako zaujímal taký, taký globálny pohľad vás ako makroekonóma. V podstate, cestovný ruch, je zaujímavá ja neviem, segment rozvoja hospodárstva, je to, je to tak zásadné, malo by... Teraz z pohľadu Slovenska, hej, ako... Mali by sme sa tomu venovať. Dneska to máme 3%. Ale podrieť, HDP. Sa nikdy... Ale zase, viete, ja som toľko počul koncepcií, stratégií, podporných nástrojov. Si treba naliať čisté víno, treba si povedať, tak my nikdy nebudeme ako Chorvátsko, Španielsko alebo Taliansko, aby sme mali taký podiel uh, uh, cestovného ruchu na HDP, Prečo nie? ako majú. To je jednoducho, lebo nebudeme, lebo nemáme Jadranské more, lebo nemáme také historické pamiatky a také. Proste nemáme. Toto to, to je prvá, prvá, prvý problém, že všetky tie koncepcie, ktoré. Pri že s tým. Mohli by sme, máme taký obrovský potenciál. No však sa, prejdite sa, sa po svete a vidíte, že síce máme potenciál a máme aj nevyužitý potenciál, ale myslieť si, že môžeme mať cestovného ruchu toľko ako Grécko, Chorvátsko alebo Taliansko, je proste nezmysel. Je zlý predpoklad, z ktorého keď vyjdeme, tak rovno môžem povedať, že celé to bude na nič. Čiže povedzme si, v čom môžeme byť dobrí, ako a urobme aj, aj ten marketing napríklad takýto cieľený. Ale predovšetkým. Viete čo o imidži krajiny? Musíme zmeniť imidž krajiny. Ak je celkovo imidž krajiny zlý a zároveň tam nemá tá krajina taký magnet, ako je ja neviem, Jadran pre Chorvátsko, tak jednoducho môžete zabudnúť na to, že vy urobíte nejakú, kúpite si reklamu v CNN alebo niekde a teraz sem všetci budú chodiť. Čiže prvý problém je imič krajiny, ktorý, ktorý je veľmi, veľmi zložitá vec. Ten imič krajiny sa nedá vytvoriť tým, že si zaplatím reklamu na CNN. Emička nie sa dá zmeniť tým, že budete robiť, že budete v niečom vy, a špeciálne pre malú krajinu. Veď kedy sa Slovensko zjaví na tej CNN? Kedy, keď skaz, Sagan kedy, vyhrá kedy, kedy, Ale prosím vás, koho na svete zjaví, ale Sagan tak zjaví, aby si ľudia povedali wow, to kde je to Slovensko? To čo, to čo tam je? Koľkokrát za tých 30 rokov sa tak zjavilo? No ja vám poviem. Zjavilo sa, keď nám, keď uniesli prezidentovho syna, Zjavilo sa, keď tu bol Bush s Putinom. Zjavilo sa potom možno, keď, keď, sme, keď sme robili reformy a vstupovali do EÚ, keď sme boli reformný tiger, keď sa krajina zmenila z čiernej diery Európy na tatranského tigra. A potom sa zjavilo asi, keď, keď poslali tú vybušninu za Ficovej vlády do, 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 <laughs> ne, do, do, do Írska či kde. Čiže ten problém je, že zmeniť dymič krajiny... Iný krajiny nezmeníte marketingom. Iný krajiny zmeníte tým, že naozaj tú krajinu zmeníte, že z niečo urobíte. Poviem iný príklad. Estonsko. Estónia. To proste, som, to proste, som tu, proste tu, tu. krajina je menšia ako my, je ešte veľa menšia. Každý na svete vie, že Estonsko je líder v digitalizácii elektronickej verejnej správy a v reformách. A že to je krajina, ktorá bola chudobná, krajina Sovietskeho zväzu a dnes je jedným z lídrov v týchto veciach, ktoré sú celosvetové trendy. hej, Čiže Čiže myslieť si, že aj my zo Slovenska urobíme teraz perlu cestovného ruchu a dohoníme v podiele e, také krajiny, aké som spomínal, je proste absolútne nereálne. Čiže preto treba, ale máme samozrejme, máme čo, máme čo, máme čo ponúkať, prosím? Predám vleky. Uh, nie no, tak, pre, ale počúvate, počúvate, tie, vysoké, tie vysoké Tatry, keď sme pritom, lebo ja, ja teda robím stále tenský alpinizmus, sú perla. Keď chcete nastúpiť v Alpách na, na niekde prejsť dve, tri sedla, tak musíte ísť na 3 dní. V Tatrach aj. prejdete podľa toho, ako máte kondičku, kľudne 3-4 sedla za jeden deň. Mm. Tie mini, mini velhory sú úžasné z hľadiska skalpinizmu napríklad. Aj? A samozrejme, skialpinizmu nepoškodzením musíte stavať lanovky a tak ďalej. A tak ďalej. aj tomuto by som povedal, že to není zase až tak, taká, taká rúža, lebo v podstate robíte za tie isté ceny, ako robia v Rakúsku, myslím, tie investície ratraky, lanovky, zasnežovanie a tak ďalej. A... sila je menšia. Kupna sila je menšia. No, ale to je vo všetkom. Tanera, ten, tak potom treba ísť žiť do Rakúska, lebo to je vo všetkom. Tak keď staviate byty, no tak dobré, alebo domy, no tak náklady nie sú oveľa nižšie, ja. ale kupná cena je nižšia. Je to, takže tak, to je, ne, to je vo všetkom. to z lásky, lebo, lebo, proste som lyžoval, lebo som to mal rád, ja, no, som prijatné. sa tam lyžovať. Proste celé sa to dostalo ako do takého, do takého módu, že vlastne sme do toho vstúpili nie kvôli biznisu. To bol taký srdciarský pocit. Vlastne, to, že vlastne... Takže to je charita vlastne z vašej strany. Tak už to teraz nie je charita, už to je normálny podnik, ale ten podnik má 400 miliónov dlhov, vygeneruje, ja neviem, 100 miliónov obratu, urobí z toho nejakú 50 miliónov ebidu, ale proste pomaličky splácame. Samozrejme, že zarábame, živíme ľudí, odvádzame odvody, dph čo napríklad mne vadí, je, že my sme za posledné 4 roky na odvodoch a DPH odviedli cez okolo 105 miliónov eur hej, štátu, lebo proste každý jeden zamestnanec v cestovnom ruchu, a vy viete, čo hovorím, je legálne oficiálne zamestnaný, to nie je ano, ano, na ruku, an. hej, to je bežná, bežná vada, jak by som povedal. Odvody sú problém, áno, odvody sú problém. A v cestovnom DPH... ruchu, hej. akože dneska, dneska skúste pozrieť, aký penzioník, taký penzioník, taký platí kuchára naplno? Proste my si dneska nemôžeme dovoliť tých 3000 zamestnancov niekomu vyplácať na ruku, aj keby sme chceli, to sa nedá. Hmm. A ja dneska sa tým chválim, že vlastne platím naplne odvody. Aj odvody, aj DPH, aj všetky dane, aj všetky poplatky. No ja prišla takáto kríza, dostali sme horko ťažko 1 milión satisfakciu, ale strata 30. Hmm. A čiže zase to není ako, ako taká veľká ríža, ale robíme to troška možno ako charitu, robíme to preto, že to chceme na Slovensku. Keby sme to robili inde, asi by to zarábalo viacej, ale Dobre, no škoda, takže keď mm. prv, vidíte, že ten turistický ruch tu nemá nejaký veľký potenciál, lebo neviem, ja si osobne myslím, tie automobilky to má potenciál? Mať tu na 5 automobiliek? Viete, čo by dali Ukrajinci za to, keby mali 5 automobiliek? Huh, Viete, hej? čo by dali? Problém nie je, že máme automobilky. Problém je, čo budeme mať v budúcnosti. Problém je v tom, že to, že máme tie automobilky, chvála Bohu za ne. A máme huh. ich vďaka tým reformám, ktoré sa v minulosti urobili, vďaka tomu, že sme teda boli schopní vyrábať tie auta vo vysokej kvalite za nižšiu, pri nižších nákladoch, pri nižšej cene. Len problém je, že v tejto masovej priemyselnej veľkovýrobe už strácame konkurencieschopnosť. Inými slovami, už tie auta v rovnakej kvalite vedia vyrobiť aj v Rumunsku, na Ukrajine, inde. A my, aby sme, aby sme teda nedopadli zle, tak by sme mali nahradiť tú konkurencieschopnosť tej priemyselnej masovej veľkosti, ktorú strácame aj v montovaní no. automobilov, niečo iným. No, a tam niečím, čo má vyššiu pridanú hodnotu, či niečím, by tam čo má byť ten turistický ruch. Ale turistický ruch to nikdy nebude v tej miere. Pak. To už som sa snažil vysvetliť pred chvíľou, tak už to nebudem opakovať. Dobre. Prečo to v tej miere nemôže byť? Čo neznamená, že to nemôže byť vo väčšej miere, ako je to dnes. Len to súvisí s inými zmenami a reformy, ktoré keď neurobíme, tak samotný cestovný ruch nás z toho nevytrne. Dokonca je to tak, že ak neurobíme tie potrebné zmeny a reformy vo všetkých tých dôležitých systémových oblastiach, tak budeme čím ďalej tým chudobnejší a čím budeme chudobnejší, tým budeme mať menej na to, aby sme napríklad utracali cestovnú ruchu v reštauráciách, na vlekoch, pretože a tak ďalej a tak ďalej. Takže cestovný ruch samotný nás z toho nevytrhne, ale, ale ak by sme urobili potrebné zmeny a reformy, tak by sa vytvorili podmienky na to, aby aj ten imič krajiny, ten cestovný ruch, aby ľudia mali viac peňazí, aby mohli viac míňať a tak ďalej, aby cestovný ruch rastol a kľudne rastol rýchlejšie, ako rastie celková v priemere ekonomika. Tak aspoň tak. Poďme to na záver troška odľahčiť. Na Ukrajine ste už ako keby hotovo. Teraz, pokiaľ viem, ste niekde na Moldavsku. Aha, Pomáhate troška? Moldavsko, no. Neslite sa vrátiť na Slovensku? Pom ja som na Slovensku, ale myslím, odbieham, odbieham myslím tentokrát z, na z vašou, z vašou pomocou. Nie, nie, ja sa do politiky neplánujem vrátiť, ak sa na to pýtate, ale takto, ja som, ja som keď som odchádzal z politiky, tým si že to bolo v roku 2014, tak som na túto otázku, som dostal otázku, či toto je môj definitívny odchod z politiky. A povedal som, a to platí, odchádzam z politiky, ale neodchádzam z verejného priestoru. Mhm. Aj, aj toto je súčasť vlastne mojej prítomnosti vo verejnom priestore. Okrem toho píšem, pravidelne dávam rozhovory. Som v poradnom týme ministra Sulika aj v strategickej poradnej skupine premiéra Hegera. Takže ak, ak, ak je záujem o moje rady, tak ja ich ochotne dávam. Nie, viete, čo, na, na čo narážalo? Viete, kde skončilo SDK? U, U mňa v šufliku. U vás v šufliku? Áno. Vy ste? <laughs> Ja som majiteľ sdk Vy ste majiteľ sdk <laughs> Tak gratulujem. Tam, tam neviem, to, vieš, to, je, to je dlhá story na toto, aha, ale proste aha. zostali tam nejaké dlhy napísané na mňa. Aha. Z tej strany všetci, všetci ale utiekli. Ale dúfam, že sme ich neurobili my. My nie, sme odišli nie, skôr. Nie, ako všetci sa z toho rozprchli. Ja si pamätám to, že keď, sme, keď, sme, keď sme abdikovali s Mikulášom Zorindom on z pozície predsedu, ja z pozície podpredsedu po neúspešných voľbách v roku 2012. Na kongrese, myslím, že bolo zvolenie. A vtedy sme dostali 7%, čo bol samozrejme neúspech, tak sme vyvodili zodpovednosť politickú voči sebe, odstúpili sme. A vtedy Mikuláš Zorinda povedal pamätnú vetu, ktorú si dodnes pamätám, lebo všetci boli v tom, že teda 7%, že to je strašný výsledok, čo bol, bol zlý, odstúpili sme. A Mikuláš Zorinda im v prejave povedal, viete, 7% je naozaj málo. Zo 7% sa dá ísť hore, ale dá sa ísť aj dole. No a tie ďalšie voľby, ktoré boli teda v tom roku 2016, ak sa nemýlim, tak tam to skončilo niekde na 2% Frešie, a u no. vás v vás šuflíku. No, no, tak ja len tak, že či to nevyberem zo šuflíku a nejak to ne, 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 neožijeme, hej. No, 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 no. Tak môžete, asi, môžete, My sme, sme no, sa ne. asi nedohodli vysedať minister financí a minister turizmu, to ste zrušili, tam my sme sa nedohodli asi, takže nechám to v tom šuflíku. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem ja za to, že... Ja rád, keď teda prídete lyžovať. Nemusíte na vleku, môžete kľudne aj skialpovať. Dá sa šlapať ja, po prizjazdovke? Dá sa šlapať, len prosím vás, nešlapte večer, keď to ratrakujeme, nie, lebo nie, nie, nie. tam je ako veľký problém, často býva to, to ratrakované, ale viem. Ja ja A to vy viete ako skialpinist, tam parsa nám tam skoro zabilo do ľudí ja na tom, vám, lebo to ja tú lánu často zaleze pod strom ja vyskočí. A to poznám, no. je to je to dosť toto, ale ste tam vítaní. My Ďakujem. sme zaviedli poplatok aj pre šlapačov. Dobrý. No, <laughs> formou parkovného. A to aj na Štuleku. Lebo, hej, lebo hej, áno, akože parkoviska, hej. ktoré sú obmedzené, zaberali ski-alpinisti a, a my sme radi, my im pripravíme tú trasu, dokonca im pripravíme skôr, ako sú zasnežené doliny, ktoré hmm. sú vyhradené pre ski-alpinistov, takže si myslím, že je to fér, ale ste vítani ako ski-alpinista. Aj vy ste ski-alpinista? <laughs> Bohužiaľ som to musel vyskúšať, <laughs> lebo nefungovali lekti A nepačilo sa vám to? Ale nie, pačilo aj Fúčal som jak tento. Je to výborné, ale... Viete čo, zase ešte keď na túto tému poviem, no, že ski no. je rozdiel medzi ski alpinistom, jasne, jasne. čo ste povedali, že ste vy a verím tomu, lebo ste to praktikovali ďaleko, ďaleko skôr, jak to bola móda a potom toto sú ski fitness. Ja to, no, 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 no. to znamená, najlepšie nám vybehnú také baby, ktoré v tom fitnessku takto slápali na tom rotopede no, no. a si myslia, no to je super, perfektne, takto idem na tých ski alp, vyjde hore a ona zistí hore. Že nevie lyžovať. No. A poznáte, že alpinistické lyže sú... ľahké, nedržia. nedržia, nedržia mne, no. To znamená, že aj dobrý lyžiar má niekedy hai, ako hai. problém na tomto zlyžovať. Nám sa to reálne stalo na chopku. Vyšla ženská hore z juhu, čo je dosť strmá táto, to potom traverze. hore si musela zavárať horskú službu, že ako sa dostal hore ju napadlo, že ešte, ešte treba aj ližať. Ešte stále si môže kúpiť listok na vašu lanovku a zvie sa, dole. A zvie sa Ježiš, dole. To je dobrý Na... Ďakujem veľmi pekne, mm, Použijem ho v mojom biznispláne. Takže ďakujem za účasť. Uh, Ivan Mikloš, náš dnesný host a počúvate, pozeráte aj v budúcnosti, dúfam, moju, môj podcast Ratata.